Dnes máš na sebe nádherné šaty po tom válce. Vyzeráš ako taká nevesta, čo ma privádza teda k otázke, že ako je to s tou tvojou plánovanou svadbou? Áno, budem mať svadbu, veľmi sa na ňu teším, mám super snúbenca, ale viac k tomu asi nepoviem, pretože chceme to nechať také tajomstvo. Určite áno, rozumiem, rešpektujem, ale mohla by si aspoň povedať, že či máš napríklad odjak živa také, že vysnívané šaty? No to práve, že nie, ja som váha. Ja mám na vyberaných asi 20 šiat a ešte stále som sa nerozhodla a myslím si, že sa rozhodnem tak 2 dní pred svadbou, takže ešte zatiaľ nie. Ono je to každý mesiac niečo iné. A v takých veciach, že či veľa ľudí, alebo skôr také komornejšie, alebo že kde to urobiť, v tom už jasno máš? V tom už jasno máme, keďže to plánujeme, ale plány boli nejaké a nakoniec sa to celé zmenilo, čiže vlastne aj nás bude viac a aj to bude trošku iné, ako to malo byť. Takže ty si ten typ, že možno si to ešte 2 týždne predtým celé vrátane kvetinovej výzdoby rozmyslíš, hej? No, ja nemám rada úplne načančané miesta a veci, čiže možno kvetinová výzdoba ani nebude, takže tak. Bude to taký festival skôr. Určite to bude najkrajší deň v tvojom živote. Držíme palce, nech sa vydarí a ďakujeme krásne za rozhovor. Ďakujem aj ja.